Pater B, prosím vás, máme znalecký posudok? Máme znalecký posudok. Podľa znaleckého posudku to vychádza na 22,09 € meter štvorcový a spolu je to 552 metrov štvorcových ten prevod. To znamená, že pri tejto znaleckej cene by to vychádzalo 12 193,68 €. Ďakujem pekne. Predkladám poslanecký návrh, aby sme hlasovali o prevode tohto pozemku v cene jednotkovej 25 € za meter štvorcový, obdobne ako je cena v lokalite Pánsky chodník.